V dnešnom videu vám ukážem, čo je to operačný systém Atlas OS, aké má výhody a či sa ho oplatí aj sťahovať. Takže užite si toto video. Atlas OS je operačný systém, ktorý je vhodný prevažne pre gamerov. Je to Windows, ale s tým, že máš väčší výkon. Atlas mám nainštalované na obidvoch mojich počítačoch, čo znamená, že to mám nainštalované aj na mojom hlavnom počítači, aj na mojom notebooku. Keď sa pozrieme do Minecraftu, tak FPS sa mi držia okolo tých 1000 FPS, keď natáčam. Keď nenatáčam a som takto pod hlinou, tak mám okolo tých 2000 FPS. Ja si myslím, že toto je systém vhodný pre tých, ktorí majú slabé počítače alebo chcú troška väčší výkon naviac. Každopádne mne na tomto systéme funguje strihanie videí cez Premiéru úplne bez problémov. Návod, ako tento systém nainštalovať, nájdete v popisu tohto videa. Každopádne zabudol som dodať to, že cez ten Atlas nebudeš mať žiadne aktualizácie k Windowsu, ale za to budeš mať rýchlejší systém, takže je len na tebe, či si to stiahneš alebo nie. Kľudne môžeš používať klasický Windows. Každopádne ja to používam a za mňa je to super systém, pretože fakt Minecraft mi beží na tých 2000 FPS. Každopádne toto bude všetko pre toto video. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte odber a u ďalšieho videa. Čau.